Ahojte, som Dusk Angel a som v hre Horse Riding Tales v Meadowcrafte. Práve hrám hru Meadowcraft Farm. Toto je môj poník. A teraz práve idem tu niečo kúpiť. Je tu veľmi veľa taký postavičiek. Napríklad táto Lucky Autumn, alebo jej Bella Lighting, to je moja kamarátka. Ahoj. Poďme si niečo kúpiť. Napríklad je to Blue Flower. Áno. Kúpim si to. Jedenkrát. A ešte si tuto kúpim takéto White Flower. A ešte jedný si kúpim White Flower. Idem to sem zasadiť. Aj sem. A ešte aj sem. Aha, ďalšia Dragon Legend. Alebo Quick Joiner. A ďalšie. A ja som taká postavička. Keď jedno kúpim a zasadím, dá sa mi toho trojnásobok a bude mať trojnásobne viac ako predtým. Teraz to znova zasadím. Aj tu. Aj tu. Aj tu. Aj tu. A teraz to sa môžem tuto predať. A mám viac peniažkov. Idem sa pozrieť, koľko stojí udica na ryby. Za 20? Dám si. Zatiaľ, čo mi túto kvetinky rastú, skúsim, či nachytám nejakú rybu. Nemám. Našla som nejakú botu. Tak to ešte raz skúsim tie kvety predať a možno budem mať šťastie. Stále mám týchto kvetiniek viac a viac a ešte mám aj viac a viac peniažkov, keď to predám. A znova to tu zasadím. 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 A zasadím. A ešte túto to zasadím. A ešte túto to zasadím. A ešte túto to zasadím. Ešte tu. A tu. Hotovo. Tieto ostatné predám. Nemusíme len tu, ale aj túto sa to dá predať. A mám viac a viac peniažkov. A teraz si znova kúpim udicu. Tentokrát dám možno 2 udice. Áno. A ešte jednu si kúpim. A teraz ešte idem sem na ryby.
Teraz som našla nejaký syr. Á, znova bota. Ale našla som aspoň ten syr. Aj ten predám a budem mať peniažky. A teraz si znova vyzbieram tieto veci a mám ich veľa. Dá sa tu toho toľko robiť. A tiež sa tu dá straviť celé hodiny. Týmto, že tu takto sadíte a predávate a kupujete. A teraz ešte vám ukážem, čo sa tu iné dá robiť. Dá sa tu kúpiť kráva. Tuto sa dajú kúpiť slnečnice. A tuto, keď už hru dohráte, môžete si dať do banky peniažky a na budúcej hre sa dajú vybrať. Pozrite, minule som si tu odložila a vidíte, mám 500 peniažkov. Znova si ich tu odložím. Tieto modré ešte predám. Áno. O chvíľku budem mať 100. Asi ich aj bude... mám ich 200. 300. 400 ich mám. Teraz si ich uložím do banky. Všetky moje peniaze. Uložiť. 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 A ešte jedenkrát. Uložiť. Ahojte.